Erika už privítala našich vzácnych hostí, takže je tu pán doktor Okruhlica z Centra pre liečbu drogových závislostí a s mnohými skúsenosťami. A pani doktorka Zuzana Kamendy, ktorá taktiež je aj z Centra pre liečbu drogových závislostí predovšetkým, ale teda robíte aj v ústave klinickej psychológie. Hej? Na maličký úvedok. Hej. Môžeme si podať mikrofón. Že na maličký úväzok. Mám maličký úväzok na Paneurópskej vysokej škole na Ústave klinickej psychológie, ale 20 rokov pracujem v Centre pre liečbu drogových závislostí v Bratislave a považujem to za svoju primárnu profesionálnu oblasť. A aj srdcovú záležitosť. Áno, samozrejme. Dobre, pánovi doktorovi by som teda sa spýtala, čo vás motivovalo venovať sa práve tejto téme závislostí? No. Prečo sa z vás nestal ortopéd alebo niečo iné? Tak ja som prešiel takouto kariérou, by som povedal, osobne som ašpiroval ešte ako medic. Najprv som chcel byť psychiatrom, teda nie psychológom, pretože je to tak medicínsky, by som povedal, aj vedecky viacej preukázané tie možnosti a je to zakotvené v tých prírodných vedách, ale potom už na vysokej škole som chcel byť najprv chirurgom, aj som chvíľku chodil ako vedecká pomocná sila, potom gynekologom, ale potom som sa vrátil k psychiatrii a tam som aj ešte ako študent už vlastne pokračoval a k závislostiam v rámci tej psychiatrie opäť v tom, keď tá psychiatria, duševné poruchy, ktoré sú, je tam veľmi veľa takého ťažko preukázateľného. Zoberme si takú depresiu, či je to prirodzený smutok, či to je neprirodzený, či účinkuje naša liečba, či sú to zmeny tých okolností, ktoré viedli k tej úzdrave a tak ďalej. Je tam málo tých ukazovateľov, aj to, čo povie ten pacient, nemusí vždy tak byť, kdežto tá oblasť závislosti, tam sa vie, abstinuje, neabstinuje. Zase sú tam mnohé aj ukazovatele biologické, čiže má to veľa z tej medicíny, aj internej. Vieme podľa krvného obrazu, podľa hepatálnych testov, napríklad u alkoholu, aj pri iných závislostiach. No a tá ďalšia vec, prečo som sa potom k tým závislostiam dal, to bola taká tá výzva. Pretože ako keby tie všetky ostatné poruchy, aj ich liečba, ich diagnostika boli ustálené, ale ja som robil v 94. roku v Afrike, keď som tam skončil a tam bol na psychiatrii problém s AIDSom. S duševnými poruchami, ktoré v dôsledku AIDSu vznikajú. A vtedy som sa vrátil, potom keď som sa vrátil na Slovensko, tak u nás vypukla epidémia užívania heroínu. To sme nepoznali predtým a injekčného užívania. A to zase bolo známe, že v tých rozvinutých krajinách v Európe, Spojených štátoch, to bol práve ten prameň šírenia infekcie HIV. Čo teda zase som videl tie dôsledky, takže bola to pre mňa taká výzva, aj zaujímavá, aj potreba, pretože to hrozilo u nás, kdežto už bola známa konečne liečba, čo predtým v tých západných krajinách nebolo. Tí na to prišli, že teda sa to takto prenáša a že základom je, aby sa zastavila čo najskôr závislosť, stabilizovala a prestalo to užívanie. Čiže bolo treba zaviesť nové metódy, diagnostikovať to, sa to nepovedalo. Tak potom som z týchto dôvodov, aj z hľadiska teda toho, aby sa to u nás nerozbehlo, tak som sa rozhodol, že budem sa venovať závislosti. Dobre, aby sme to teda absolvovali aj s pani doktorkou Kamendy, tak prečo vy ste sa začali venovať závislostiam? To je úplne prozaický dôvod. V čase, keď som skončila školu, bolo jediné voľné miesto práve na hraničnej. Hej. Vážne, úplne vážne. Ja som skončila školu, hľadala som si miesto, ja som mala záujem ísť do klinickej psychológie s takými očakávaniami, ako asi všetci sme mali, keď sme končili školu, že chceme pracovať s ľuďmi, že chceme pomáhať ľuďom a tak. No, hej, a v čase, keď som si hľadala teda pracovné miesto, vtedy, to bolo v roku 2005, boli dve voľné ponuky. Jedna bola v oblasti pracovnej psychológie, druhá bola na hraničnej. Úplnou náhodou som prišla na pracovný pohovor, úplnou náhodou som v tom čase bola prijatá v rámci toho pracovného pohovoru. A ja som
začala pracovať v tom roku 2005 a nepretržite v podstate odtedy pracujem v Centre pre liečbu drogových závislostí. A ja neviem, ako bola to náhoda, ale s odstupom času ja stále veľmi rada robím závislosti. Hej, že Čiže mňa to proste baví, robím to rada. šťastná hej. náhoda, hej? Dobre, to v rámci možno predstavenia by nám možno hádam aj stačilo, jedine, že by ste sa chceli niečo konkrétne aj spýtať, ale by som už potom išla priamo. Poďme k tomu centru, čo nás zaujíma. Na Slovensku máme štatisticky s čím najväčší problém v rámci závislostí? Je to ten alkohol? S alkoholom a s nikotínom. A s nikotínom. A vy máte aj výsledky v rámci alkoholu. Zlepšuje sa situácia alebo sa zhoršuje každým rokom? Približne 70% slovenskej populácie, ak zoberieme priemer mužov a žien, pije alkohol. Neznamená sú závislí, znamená sú konzumenti alkoholu. Približne 22% máme každodenných fajčiarov, potom ďalších asi 7 a 8% takých príležitostných fajčiarov. Pokiaľ ide o spotrebu alkoholu, tak tá na Slovensku v ostatných rokoch ľahko poklesla. Čo ale stúpa, je počet pijúcich ľudí. Čiže vyzerá to ako keby, že pijeme menej alkoholu, ale delíme sa oň viacej. ho pije viac ľudí. Hej. Zarátava sa tam akékoľvek množstvo pitia alkoholu. Hej, áno. Keď už si dá človek len za mesiac jeden. Áno, hej. Tie posledné zistenia Svetovej zdravotníckej organizácie, ktorá robí takéto štatistiky, hovoria, že na Slovensku máme teda priemernú spotrebu 10,5 litra čistého alkoholu na hlavu na rok. Čistého alkoholu, čiže sa bavíme už... Áno. Čistý alkohol znamená liek obsahnutý v tom. Čiže 100% alkohol. Ja to len doplním, lebo môžeme to aj otočiť opačne, že koľko máme abstinentov. To je zaujímavá otázka. A to je zadefinované, zase to má svoje zdôvodnenie, takéto zdravotné aj po stránke telesnej. Abstinenti sú tí, ktorí posledných 12 mesiacov nevypili ani pohár alkoholického nápoja. To sú abstinenti. Je to preukázané, že vtedy už ten organizmus je teda v takom stave, že nie je taký problém výrazný. A pri tom fajčení, tam je to, tak ako povedala Zuzka, to sú väčšinou ľudia závislí, tí fajčiari, ktorých máme. V prípade alkoholu to tak nie je. Tá väčšina z tých 70-75% konzumentov sú bez závislosti. Ale Svetová zdravotnícka organizácia zase na základe mnohých štúdií, ktoré preukázali, ako skracuje život aj popíjanie bez závislosti alkoholu, jednoznačne odporúča lekárom a zdravotníkom, aby propagovali a odpovedali na tú otázku, že aké množstvo alkoholu nie je nebezpečné, alebo teda môže byť zdraviu prospešné, žiadne. A to aj kanadská komora lekárska teraz zdôraznila, britská minulý rok dala tú inštrukciu, že pokyn, že musia takto postupovať lekári. Pritom v Kanade napríklad marihuana je legalizovaná a dokonca aj používaná, ale zase len ako liek. No, za istých týchto podmienok. Znamená, že ten alkohol je naozaj vážny, alebo môže byť vážny problém pre človeka, ale aj všeobecne. A nech sa páči, výborne. Divácká otázka, ja sa z toho veľmi teším. Dvaja panelisti sa odvolávajú na Svetovú zdravotnícku organizáciu a ich štatistiky. Znamená to, že my slovenské štatistiky nemáme? A viete, A ešte doplním, že ak majú, teda ak sa oni odvolávajú na aké štatistiky, na základe čoho čerpajú tie dáta? Hej, to sú populačné prieskumy. My akože máme aj slovenské populačné prieskumy, samozrejme, že máme. Máme dva veľké prieskumy sa u nás robia populačné na mládeži. To je populačný prieskum HBSC a populačný prieskum ESPAD. To sú odhady, teda to sú priamo dotazníkovou metodou zbierané dáta na populácii základno- a stredoškolskej mládeže. A potom tá Svetová zdravotnícka organizácia samozrejme má pobočku na Slovensku, hej, a
tie údaje okrem iného zbiera aj Slovenský štatistický úrad. Hej. Ale tie zistenia sú akože viac menej konzistentné, tak asi tak by som to povedala. No, táto otázka je dobrá, ale toto presne, viete, je 40 subjektov, ktorí majú záujem, čo sa týka alkoholu v tom. Či už z hľadiska alkoholového priemyslu, alebo z hľadiska aj zdravotného, osvety a tak ďalej. A tí vstupujú do tej diskusie potom, a keď štatistiky Svetovej zdravotníckej organizácie, pretože som hovoril s tými ľuďmi, ja som chodieval do takého výboru, ktorý teda robil na úrovni VHO, sa zaoberal touto problematikou, tak to boli nezávislí experti, ktorí mali viacero zdrojov, presne tú metodiku z Toronskej univerzity, z Berlínskej univerzity, dostali grant a snažili sa to urobiť čo najnezaujatejšie pre Svetovú zdravotníckú organizáciu, že v ktorej krajine koľko ľudí konzumuje a ako konzumuje alkohol, medzi nimi aj Slovensko. A pán profesor Rem povedal, opakovane sme napádaní zo strany výrobcov alkoholu, ktorí napadajú tú metodiku, ale nikdy im to neprešlo. Keď sa tá metodika potom, oni majú zo štatistického úradu, čo sa týka konzumácie alkoholu, majú z prieskumov, majú napríklad aj zistené, aké sú zákony, možnosti, napríklad u nás je isté množstvo si páliť doma už dneska alkoholu tvrdého. Je možnosť vinár pre vlastnú potrebu. Toto všetko berú do úvahy a s istou mierou, samozrejme, by som povedal, rezerva je tam plus minus, ale je to v takýchto číslach. No, a hovorí, že na to sme pripravení. A viem, že aj u nás sa stalo, že z ministerstva financií zrazu mňa oslovili, že kto tú štatistiku do tej Svetovej zdravotníckej organizácie dal, hovorí, my nie, obráti sa. Tak oni potom až intervenovalo naše ministerstvo financií, lebo sa im zdalo, že sa veľa u nás pije. No a ako neprešli. Takže... Ja možno ešte krátko doplním, že aj tie populačné prieskumy mládeže, oni sú väčšinou harmonizované s európskymi prieskumami a robia sa aj u nás, tak aj tie preukazujú v podstate to isté, že aj u tej stredoškolskej mládeže nám tá konzumácia alkoholu klesá, čo je priaznivé zistenie. Prečo sa skúma len mládež? Kde sú vyššie kategórie? No to sú tie... Hovoríte, do tých statistík vstupuje mládež, hej? Že... Oni sú rôzne populačné prieskumy, sú pre mládež a sú na dospelú populáciu zamerané. Závislosť nemôže začať aj v neskôršom veku. Ale samozrejme, jasné. Hej. Na to asi nikdy nie je nikto príliš starý. Ale je to zaujímavá informácia. Čiže mladí podľa štatistík menej pijú alkohol. Znamená to, že majú napríklad nejakú vyššiu mieru alebo rastúcu mieru v nejakej inej závislosti? Nie úplne. Alebo sa môžeme tešiť, že nie? Skôr sa môžeme tešiť, nie úplne. Klesá nám teda konzumácia alkoholu u mládeže a klesá nám fajčenie klasických cigariet, ale tu sa úplne tešiť nemôžeme, lebo na popularite naberajú rôzne iné tabakové výrobky, ako teda nehoriace tabakové výrobky, elektronické cigarety alebo nikotinové vrecúška sú relatívne populárne. A pokiaľ ide o konzumáciu iných drog, tak tam tá situácia tiež je stabilná až klesajúca. Prevalencia užívania napríklad marihuany a tak ďalej. Čiže to sú aj dobré správy. To sú viac menej dobré správy, áno. Hej. Odráža sa to potom aj na zdravotnom stave obyvateľstva? Alebo to uvidíme, až keď vlastne táto mládež, do ktorej vkladáme nádej, dosiahne istý vek? Na zdravotnom stave obyvateľstva sa v prvom rade, ako už povedal pán riaditeľ pred chvíľou, sa odráža to, že veľká časť populácie na Slovensku teda konzumuje alkohol a fajčí. A fajčenie a konzumácia alkoholu majú devastačný vplyv na populačné zdravie na Slovensku. Sú teda priamou príčinou najčastejších
chorôb a príčin úmrtí. Na Slovensku to sú kardiovaskulárne choroby, onkologické choroby, diabetes a chronické respiračné choroby. Na tieto 4 najčastejšie sa zomiera na Slovensku, okolo 50 000 ľudí zomrie dohromady na tieto 4 príčiny. A samozrejme alkohol a fajčenie majú buď priamo sú akože príčinou, alebo výrazne zhoršujú priebeh týchto ochorení. Ja by som len dodal, ja som teraz robil takú recenziu štúdie, ktorá ešte nie je zverejnená, preto nebudem hovoriť o tom. A tá bola v celom vekovom spektre robená. Zadali to inak ekonómovia zhodou okolností zdravotníctva na prieskum vo verejnosti, čo sa týka alkoholu špeciálne. A tam je krásne vidieť, ako ten počet ľudí, ktorí majú potom už závislosť a problém s alkoholom po 60. roku klesá. No on klesá preto, lebo zomreli mnohí na tie následky. A okolo 40-50, tak tam ešte mnohí žijú, už majú tie ťažké problémy spôsobené alkoholom. A tam je to jedna z preventibilných príčin poruchy jednak dožitia u nás, zníženia veku dožitia, ale aj chorobnosti predčasnej je konzumácia alkoholu, fajčenie cigariet a potom by boli aj tie ďalšie drogy. Ale tieto tým, že sú legálne, sú najdostupnejšie, preto sa najviacej používa nikotínové výrobky a alkohol. No, čiže to je všetko preventibilné. A práve Slovensko je jedna z krajín tých OECD, tých rozvinutých, kde máme obrovskú rezervu aj z hľadiska zdravotného, aj ekonomického, to im išlo, keby sa toto podarilo znížiť ten počet ľudí, ktorí pravidelne užívajú nikotínové produkty, fajčia alebo pijú. Takže to je jedna z tých ciest, kde vlastne zdravotníci v spolupráci to nemôžu riešiť sami. To musí sa celospoločensky vyvinúť nejaká aktivita. A v rámci tých chorôb dalo by sa to aj nejako rozdeliť, že aké typy chorôb pomáhajú k rozvoju, teda aké typy závislosti pomáhajú k rozvoju istého typu chorôb, napríklad také tie respiračné asi budú súvisieť skôr s nikotínom. Dá sa to tak zovšeobecniť? Sú dve, sú priame a nepriame spôsoby úmrtia. Tie priame, to sú tie priame predávkovania. Okolo 200 ľudí sa len alkoholom upije priamo otrávi. Ale to je nie veľké množstvo, ako sa to vezme v porovnaní, ale s tými, ktorí zomrú predčasne na v prvom rade onkologické ochorenia pripísateľné práve pitiu. A to je číslo 1 dneska. U cigariet platí to isté, u tabakových výrobkov, teraz ale špeciálne u cigariet, ale zrejme u všetkých, aj tých, ktoré sú na vaping, tam sa teda vyparujú a sa to vstrebáva v plúcach. Opäť sú to onkologické ochorenia, nielen rakovina plúc, ale aj iné, rakovina močového mechúra a podobne. Čiže to je číslo 1 a potom kardiovaskulárne určite. Na kardiovaskulárne je skôr teda alkohol, či skôr cigarety? Či sa to dá takto nejako alkohol rozdeliť? určite skôr. Tam toto sa volá ten pripísateľný počet, ktorí zomreli v dôsledku trebárs infarktu myokardu. To percento, ktoré tam je, teda jasne určiť, že je to v dôsledku pitia a pravidelného pitia. Hlavne teda pri závislostiach je to veľké. Samozrejme, to sa zase pohybuje. Je tam ešte taká zvláštnosť, že mnohé krajiny, ktoré majú aj väčšiu spotrebu na hlavu obyvateľa, konzumácie alkoholu, majú menšiu chorobnosť, menšiu úmrtnosť alebo neskôr v dôsledku toho, čo pijú. Tie krajiny ako my, Poľsko, Bielorusko, Rusko, kde sa pije hodne aj liehovín, majú väčšie riziko práve všetkých týchto ochorení predčasných. Čiže veľmi laicky, keď sa spýtam, tak ak by sme prešli z tých liehovín na, dajme tomu, stredozemné stravovanie, kde je viacej vína, tak by to mohlo mať teoreticky nejaký pozitívny vplyv na... No,
dĺžku dožitia. No určite áno, lenže stále sa zase dáva do popredia, že tá stredoeurópsky spôsob konzumácie, že oni pravidelne pijú vo Francúzsku, v Taliansku, ale tie prieskumy práve tie Svetovej zdravotníckej organizácie ukázali, že okrem trebárs Albánska, kde je hodne teda muslimov, ktorým ten alkohol nie je náboženstvo zakazuje piť, tak z tých ostatných európskych krajín práve Taliansko má najmenšiu spotrebu čistého alkoholu na hlavu. To je okolo 6 litrov, kdežto my máme okolo 10 litrov zo všetkých krajín. Hoci tam sa stoluje, len to je veľmi zriedený ten alkohol a nie je to tak často, ako sa teda u nás to marketingom, existuje tzv. Content marketing, to je obsahový, že sa nenápadne píšu články o tom, že ako teda je to dobre si dať to vínko a v Taliansku je to bežné, ako sa ukazuje, nie je to tak bežné, jak u nás, ani zďaleka. A keď sa teda hovorí o nejakých aj pozitívnych prínosoch napríklad červeného vína, aj tak by ste odporúčili radšej nie, hej? No to je jednoznačné. To je jednoznačné proste stanovisko a odborný konsenzus je, že neexistuje bezpečná miera pitia. Neexistuje taká. A keď sme sa bavili o tých škodlivých dôsledkoch zdravotných, tak tie práve nejdu na vrúb len závislosti od alkoholu, ale neraz aj takému tomu konzumentskému príležitostnému pitiu. Len k tomu červenému vínu, čo sa zase málo teraz už spomína, tam sa zdôrazňovalo a bol z toho veľký boom aj v odbornej spoločnosti, teda v medicínskej sa robili konferencie, že obsahuje červené víno na rozdiel od iných produktov alkoholových vysoké percento resveratrolu, látka, ktorá je antioxidantom a tým pádom znižuje, naopak je protektívny ochranný faktor pred kardiovaskulárnymi ochoreniami. A to utíchlo teraz, aj táto, by som povedal, taká nepriama odporúčanie zdravého konzumácie kvôli resveratrolu, lebo sa zistilo, že to bol podvod. To bol odborný podvod a tie konferencie prestali. A bola to teda, by som povedal, taká hanba. No, ale aj v medicíne a v tom výskume, hlavne tam, kde sú granty a tie granty sú teda mnohorazí stimulované, aby sa teda tými výsledky sú ovplyvnené. No a tým pádom to celé skončilo. Ale tá tradícia toho červeného vína pôvodne ešte predtým, keď sa resveratrole sa tvrdilo, že červené krvinky to ako umožní. To tak ľudovo. No, ale to ako nie je pravda. Hej. A existuje aj nejaký rozdiel v rámci svetových národov? Lebo neviem, sa tak rozpráva, že niektoré národy nevedia tráviť alkohol nejakým spôsobom a niektoré národy práve, že pre nich to nie je až tak veľmi nebezpečné. Existuje takéto niečo? Na tom je niečo pravdy? No áno, lebo alkohol sa metabolizuje viacerými enzymami v ľudskom organizme. V pečení máme enzym alkoholdehydrogenázu, ktorý pomáha v metabolizme toho alkoholu a rôzne populácie na svete majú ako keby rôzne množstvo tohto enzymu. Typicky napríklad Aziati ho majú relatívne málo, alebo nemá takú funkciu a preto ako keby im ten alkohol horšie robí. Hej, skrátka, že nedokážu toľko vypiť, je im veľmi zle, keď aj menšie množstvo alkoholu vypijú. A tie rozdiely sú nielen medzi niektorými populáciami ľudí, ale napríklad aj medzi mužmi a ženami. Tam by som to možno aj očakávala. My máme na Slovensku, u nás môžu začať legálne piť alkohol 18-ročné osoby, či už sú to muži alebo ženy. V niektorých krajinách je to až 21 rokov. Tak predpokladám, že by ste sa možno priklonili k tej 21-tke. Je na Slovensku vôľa posunúť túto hranicu vyššie? Alebo vôbec vznikla takáto diskusia? To je vec asi na nás všetkých, tuto prítomných, lebo to je naozaj, to nie je otázka ani odborná, to je otázka, my len dáme argumenty, že aké sú tie rizika zdravotné, však nie každý, ja viem, má chorobu spôsobenú, aj keď konzumuje občas alkohol v dôsledku toho. To znamená, že je rizikové a väčšie ako
U abstinenta to neznamená ale, že vzniklo v dôsledku toho nejaké porušenie zdravia. Takže či do toho rizika ľudia pôjdu, nepôjdu, ja si myslím, že to je ich rozhodnutie. Mali by sme chrániť práve tých dospievajúcich, ktorí sami ešte nemajú tie všetky vedomosti, preto je tam tá hranica. Naozaj až okolo toho 23. 4. roku života dospeje ten mozog, ten veľký, ktorý teda už vie spracovávať a racionálne uvažovať. Ale pokiaľ ide o dospelých, je to na nich. A teraz, že či prijať nejaké opatrenia, to ako sa rozhodne spoločnosť. Teda naši, by som povedal, zvolení zástupcovia, ako sa tí rozhodnú, keď majú názor, že alkohol nie je zdravý, tak, alebo že treba chrániť, robiť niečo, tak viete, to závisí od toho. No. To už ani nie je na nás ako priamo otázka, ale keď chceme ochrániť naozaj mladých, tak sa odporúča posunúť ten vek legálny na konzumáciu alkoholu okolo toho 21. roku života, tú dostupnosť. Lebo tým menej ľudí to skúsi a je to súčasne signál, že je to riziko veľké. Lebo z nich potom z väčšej časti takých, čo už vtedy popíjajú, sa stanú aj závislí. Zase nie všetci. Čiže to je taká argument a ako sa rozhodne, to už je druhá vec. No dobre, rozprávali sme sa teda o cigaretách, o alkohole. Ako je to na Slovensku s inými závislosťami? Ste hovorili napríklad o tom heroíne v tých 90. rokoch. Zlepšilo sa to, alebo ako na tom sme? V porovnaní s tým, koľko ľudí na Slovensku, by som povedala, rizikovo alebo problematicky pije, s drogami kontrolovanými alebo teda nelegálnymi nemáme zásadný problém. Sa tešíme. Nemáme zásadný problém, to odrážajú aj tie počty pacientov liečených pre závislosť od drog, že kým na Slovensku ročne pre všetky závislosti od ilegálnych drog dokopy, to znamená marihuana, heroín, pervitín, všetko toto dokopy liečime okolo 2800-3000 osôb maximálne, tak pre závislosť od alkoholu liečime 28-30 tisíc osôb. Respektíve psychiatricky ich vyšetríme pre závislosť od alkoholu. A to je samozrejme len špička ľadovca tých, ktorí sa dostanú do liečby. Pokiaľ ide o ten alkohol, tak je predpoklad, že reálny výskyt rizikového pitia až závislosti je približne 10-násobne vyšší, čiže okolo 200-300 tisíc osôb pravdepodobne hazardne škodlivo pije alkohol na Slovensku, kdežto u tých drog tá populácia tzv. Vysokorizikových užívateľov drog, tá skrytá populácia nebude až tak veľmi významne odlišná od tej populácie liečených, pretože ľudia, ktorí užívajú drogy ako napríklad heroín alebo pervitín, pomerne rýchle sa zdevastujú fyzicky natoľko, že potrebujú vyhľadať pomoc, takže tam tá populácia možno je o čosi vyššie, ale nie zásadne. No a čo je rozdiel v porovnaní s tými 90. rokmi, je skladba tých ľudí, ktorí užívajú nelegálne drogy, kým v 90. rokoch suverenne najčastejšou príčinou vstupu do liečby alebo najčastejšou závislosťou od nelegálnych drog bol heroín, tak ten heroín odvtedy je v podstate na ústupe a na Slovensku momentálne najčastejšie od nelegálnych drog sú ľudia závislí od pervitínu a potom v ostatných rokoch sa zvyšuje aj takzvaná viacnásobná alebo závislosť od viacerých psychoaktívnych látok, kde užívajú rôzne kombinácie naraz, napríklad alkohol a kokain alebo pervitín a marihuanu a iné. Ja by som to doplnil, lebo tá otázka išla teda cez ten heroín a cez tie opiaty. No, to je jedna z vecí, ktorú teda my sme radi, že sa nám to podarilo včas zastaviť, aspoň tým, že sa dostali do liečby, niekto sa vyliečil, niekto nevyliečil, niekto bohužiaľ zomrel, ale nerozbehol sa AIDS a HIV.
medzi užívateľmi. To, čo treba aj v Rakúsku vo vyššej miere je, aj v Portugalsku, v Španielsku, Francúzsku a tak ďalej. Vysoké percento v porovnaní s tým, že my máme ani nie 20 pacientov, ktorí sa takto infikovali HIV za tých 30 rokov, čo ten heroín u nás je, a znížilo sa užívanie injekčné, dnes je už pomerne raritné a aj počty sú nízke, tak ako povedala Zuzka. Čo ale je riziko, je obrovské, to sme videli, to boli tie predávkovania smrteľné v tých 90. rokoch. Na rozdiel od alkoholu veľmi veľa ľudí sa predávkuje, ak teda sa dostane k heroínu alebo k opiátom koncentrovaným. A to dneska, čiže je nebezpečná droga, tým, že je ilegálna a že sú tie opatrenia prijaté, vlastne nie je toľko úmrtí, by to bolo o mnoho viacej, keby bola legálna. My vidíme tú situáciu, aká je v Spojených štátoch, v Severnej Amerike, v Kanade. To, čo teraz aj ten americký prezident vyhlásil ako dôvod tých ekonomických opatrení, dôvod je užívanie opioidov, fentanylu. Pretože u nich denne zomierajú stovky ľudí. V tých niektorých štátoch, len v jednom meste, v Oregone, v tom zomrie 10-20 ľudí na predávkovanie na ulici. Mladých ľudí, 20-30 ročných. Čiže v tom sú nebezpečné, ak tá dostupnosť je veľká. A toho sa obávame, totiž WHO je organizácia, by som povedal, zdravotná, ale existuje OSN organizácia pre drogy a kriminalitu, ktorá mapuje aj zdravotnú, ale aj tú dostupnosť drog. A tam to riziko aj pre Európu, aj pre iné krajiny, že sa to bude šíriť. A dnes už vieme, že v pobaltských republikách existujú opioidy nitazény, ktoré malé množstva, podobne ako v prípade toho fentanylu, spôsobia úmrtie. Ten človek nevie, akú dávku dostane. Čiže je systém včasného varovania v rámci aj Európskej únie, kde to je na inej báze, nie WHO, kde je informácia, že je riziko, že sa to môže preniesť aj k nám. A tohoto sa veľmi obávame, lebo také potom tá schopnosť, aj kapacity, aj personálne, aj teda zrejme aj finančne, však je konsolidácia, by nestačili. Čiže dúfame, že sa podarí v rámci aj Európskej únie zabrániť tomu, aby sa to nešírilo ďalej. Lebo to by sme mali potom, ja som to zažil v tých 90. rokoch, to boli stovky ľudí, ktorí sa dožadovali liečby príbuzných, polície a kriminalita, čo všetko s tým súviselo, pretože tí ľudia potrebovali dávku, tak potom zháňali peniaze. Takže situácia, áno, je takáto, ale celosvetové nie náhodou je veľmi vážna a dúfam, že sa to podarí zastaviť teda aj v tej Severnej Amerike, že to šírenie, ktoré už teda v niektorých častiach Európy je, že sa k nám nedostane. Spýtate sa? Ohľadne podobnosti toho trhu, ten americký trh je v oblasti práve týchto opioidov inakší ako európsky, a to bol slovenský. Je možnosť práve to, že tá naša lokálna odlišnosť nám pomôže sa kvázi ochrániť v rámci dostupnosti voľnopredaných alebo nie voľnopredaných liekov. No tam už je to trošku iné, lebo ten fentanyl, on nie je voľnopredajný, tam to sú ilegálne laboratória, práve oni hovoria, že z Číny, hlavne však to majú zmapované, sa dostáva to tam, alebo aj z toho Mexika a tak. Ale začínalo to aj z liekov. To máte pravdu. A to je u nás v Európe, a nielen u nás, lepšie kontrolované. Tá predajnosť, možnosť dostať v lekárniach lieky s obsahom práve opiátov alebo opioidov. Takže to je istá bariéra. Ale ako ukazuje tá situácia v tom Estónsku, v Lotyšsku, kde tiež sú tieto, by som povedal, také tie podobné európske mechanizmy prijaté, tak to sú zase ilegálne laboratória. Nitazény sú rovnako a veľmi nebezpečné, tak jak ten fentanyl, je to vlastne opioid ako opioid. A teda to riziko tam je, ale relatívne to nie je v takej miere, na tých niektorých lokalitách áno, bolo množstvo úmrtí už, ale sa to nešíri. Takže asi tie mechanizmy, ktoré tuto sú v rámci EÚ aj u nás, tak hľadám nás to uchrániť.
Nech sa páči. By som sa chcela vrátiť, pán doktor spomínal tú ekonomickú štúdiu tých zdravotných dopadov. Hej? Idem konkrétne, v podstate to si myslím, že je aplikované na nikotín a na alkohol, hej? Pretože tie ostatné nie sú voľne dostupné, takže poďme na tie voľne dostupné. Nie je tam konflikt záujmov, pretože na jednej strane tam máme vysoké daňové zaťaženie, ktoré plní štátnu pokladnicu. Na druhej strane, ak teda vravíte, že závislosť spôsobuje civilizačné choroby, ak ste tu menovali, tak potom je tam aj vysoká ekonomická náročnosť liečenia, hej? A keď teda toto znížime, malo by sa nám znížiť aj toto, ale je tu ten záujem znížiť tú možnosť dostania toho alkoholu, tých cigariet. V konečnom dôsledku je to na tom dotyčnom, hej? Všetko, aj tá liečba je na tom dotyčnom, lebo keď ja nechcem, alebo teda ten závislý, tak my sa môžeme všetci stavať na hlavu a nič s tým nespravím. Je tam nejaká korelácia? No, tá jedna štúdia, tá sa venuje hlavne alkohol, ale nie je to celkom na tom človeku. To je zase, by som povedal, taká tá letora. Oni majú presne, a to je jedno, či je to u nás, či je to, ja neviem, v Spojených štátoch, lebo tie monopoly, čisto alkoholové, alebo aj tabakové, nikotínové, tie sú nadnárodné a oni tie centrá majú rovnakú aj spôsob propagandy, alebo teda tej argumentácie. To je asi tak, ako oni hovoria. Ten konflikt záujmov tam je. Však to si môžete, to je jasné. A je záujem, to sa aj stále zvažuje, aby tie, aj bol výnos z daní, napríklad podporuje Európska únia, neviem, či už teraz to neskončilo, pestovanie tabaku. Pritom sa vie, že z hľadiska aj Európskej únie to je jedna látka, kde teda sa prijala zákony, direktíva Európskej komisie a Európskej únie, že všetci si musia dať, že je zákaz propagácie tabakových výrobkov. Musia to dať do svojich zákonitostí. Preto sme to dali. To by sme neboli schopní, keby to nebola v tejto direktíve. Ale napriek tomu ustúpila tomu, že teda sa stále poskytujú dotácie na tabak. Lebo to sú pracovné miesta, to sú financie. Čiže áno, je to, no ale to je tých 40 rôznych záujmov. Dokonca aj cirkev má isté záujmy. A ešte k tomu, ako ste vraveli, tie ochranné faktory, že majú ten alkohol dehydrogenázu, že im chýba v tej Ázii, ako povedala Zuzka, že to chráni, lebo potom im je zle, keď si vypijú do istej miery, lebo to sa dá potom prepiť. Tak existujú aj sociálne faktory. A sú tie tzv. Modré oblasti sveta zmapované, kde sa ľudia dožívajú vysokého veku. A nie sú to len geograficky, ale napríklad v Kalifornii jedna z tých oblastí sú adventisti 7. dňa, ktorí majú taký životný štýl, že musia byť sociálne aktívni, majú podporu v tej svojej komunite, nefajčia, nepijú, myslím, že ani kávu, neviem, ja teda nie som tak, ale čo sa týka týchto vecí, to je to. Čiže to je jeden z tých determinantov toho dlhého prežitia, že nemusí to byť len v tých génoch, ale je to práve aj v takomto štýle životnom. To, na čo sú nám tie štúdie, keď stejne vieme, že to neukončíme. Nie sú to vyhodené peniaze? No, že to neukončíme, to tak zase nie je celkom, lebo viete, to je zase tak, že bude, ja neviem, ilegálne, ale to bude o mnoho menšej miere. Nemali sme toľko závislých od hazardných hier, pokiaľ u nás bolo zakázané do tých 90. rokov ako hazardné hry s výnimkou Sázky Športky. Ako náhle sa otvorili kasína a začala aj reklama vo veľkom, nám to prudko narastlo. Čiže ide o to minimalizovať. A veľmi dobrým príkladom je Island. Islandu sa podarilo znížiť v priebehu 15 rokov, a sa to aj v Európskej únii ako model dávalo, užívanie u mladých marihuany, fajčenie, všetkých drog z nejakých 15% na 3, 4, 5%. A to je práve ten problém, že prečo nenechávať to takto, ako ste povedali, že však nechajme im, aj tak to bude.
U tých mladých, pokiaľ ide o fajčenie, čo je veľmi silný aj ekonomický faktor, 90% začína s fajčiarov v dospelosti vo veku, keď ešte by nemalo fajčiť, teda v tom dospievajúcom. Vieme prečo. No, to, že majú dostupné tie cigarety, čo by nemali mať. No, A práve to je to, že to sú práve tie najsilnejšie preventívne mechanizmy, ktoré existujú a o ktorých máme dôkazy naozaj, že excelentnej kvality. Je v prevencii absolútne najdôležitejšia regulácia. Regulácia, to znamená znižovanie dostupnosti, zvyšovanie ceny, zákaz reklamy a vekové obmedzenia. A vidíte pokles zvyšovaním cien alebo obmedzením nejakým vekovým? Vidíte pokles? Je tam korelácia alebo nie? No, to, čo hovoria tie terajšie populačné prieskumy, ktoré som na úvod spomenula, tak vyzerá, že tam pokles je. Hej. Áno, to... My sa bavíme, teda doteraz sme sa bavili o 90 rokov. Poďme späť do predchádzajúceho systému, pretože ten alkoholizmus tu bol aj vtedy. Hej, tie zákony možno fungovali trošku inak, vy si asi budete pamätať, ja si pamätám, vy to máte možno načítané. Keby sme porovnali obdobie 50 rokov, aký je trend? No, ten trend je... Tých dostupných, lebo vtedy zrejme tie drogy do takej miery neboli, hazardy tiež. No, áno, drogy neboli dostupné, hazard nebol dostupný, to bola aj otázka tej mobility, ktorá je o mnoho väčšia, aj možnosť dopravy, aj ilegálne pašovanie je ľahšie v súčasnosti, aj technicky, aj z hľadiska hraníc a kontroly, to bolo o mnoho prísnejšie aj medzi štátmi, nielen u nás, aj medzi ostatnými. Čiže to je tá dostupnosť sa tým pádom zvýšila. To je jedna vec. Druhá vec je ťažko porovnať, pretože tam boli aj iné faktory. Vtedy sa vo veľkom fajčilo. To ani my sme nevedeli, ja som bol teda fajčiar a ešte keď som začínal, tak sme fajčili bežne lekári. Väčšina nás fajčila v univerzitnej nemocnici, lebo sme to nepovažovali. Áno, sa to nepovažovalo, no, s filtrom, ale aj bez filtra gulásky. Ale až potom sa zistilo v 50. rokoch, že to je ten karcinogénny faktor. Vtedy sme sa zlakli a dneska je to hanba, keď nejaký lekár fajčí. A teda ako aj z hľadiska jeho profesie, aby on rozprával pacientom. Takže tá situácia sa, by som povedal, takto zmenila. A tie množstva je to ťažko, lebo tam boli aj iné faktory, ktoré prispievali k chorobnosti, čo teraz sa eliminovalo mnohé, to do ochrany pri práci, silikózy, to, čo zase býva pri rakovine plúc. Čiže je to ťažké porovnávať. A štatistiky ani zďaleka neboli také, ako sa teraz zase robia tie prieskumy. Ani neboli na to zamerané vtedy u nás. Ale čo sa týka ceny, to vám môžem povedať v súčasnosti, ale to bol obrovský boj právny, až na Európskej komisii alkoholový priemysel namietal, že nemôžu, Škóti to zaviedli, postupne aj ďalšie krajiny, minimal price unit, minimálnu cenu za jednotku alkoholu, lebo robili akcie, zadarmo ponúkali alkohol v nejakých akciách. A my vieme, že keď je tá látka lacná, tak oveľa je prístupnejšia aj pre deti, aj pre mladistvých. Ako náhle je drahšia, napríklad kokain u nás, si to nemôžu dovoliť. V západnej Európe majú preto aj toľko ľudí, lebo majú na to, aby si ho kúpili. No, ako náhle cena alkoholu išla potom hore, tak teraz ukazujú tie údaje práve zo Škótska, z Írska, že naozaj im tam klesol problém s alkoholom. Ten bezdomovec si to ťažko na pravidelne, a hlavne deti si to nedovolia pravidelne. Preto potom tí chudobní začínajú s cigaretami a deti, lebo k tomu sa najľahšie dostanú, alebo k prchavým látkam v tých komunitách rómskych. Pretože to je lacné, tá fľaša toho je. No. A aj dostupná. Nech sa páči. Takú novú podotázku, že vlastne na cigarety, teda tabakové výrobci, bol vydaný reklám. A na alkohol nie. Čiže reklamy všade. Lebo alkohol je medzi potravinami zaradený. A to zase tam bol obrovský lobbying. A lobbying v tom
by som povedal, legálnom slova zmysle. Na Európskej únii nie je považovaný lobbying za niečo, čo je... Len to musí byť presne podľa pravidiel. Takže keby bol u nás zákon o lobbingu, by ten lobbying bol korektný, otvorený. Tak to neexistuje. No ale preto je to tam zaradené a oni to presadili, že ani nemôžu byť napísané, že je karcinogén. Pritom alkohol je karcinogén medzi prvou skupinou karcinogénnych látok. Ale nesmie to tam byť uvedené. Sú tam Ečka, ľudia pozerajú Ečka, ale pritom si kúpi fľašu Prosecca. My sme sa rozprávali aj predtým, ako sme začali túto besedu, že čo by sme vlastne mohli možno my zlepšiť na tú reguláciu. Nemáme až taký dosah. My sme sa rozprávali o tom detskom šampanskom. Tak to by ste mohli povedať aj ostatným. No, detské šampanské, áno, hej. V podstate, čo by sme mohli zlepšiť v prvom rade, je to, že aká je ako keby situácia u nás v rodinách. Hej? Že to nie je izolovane detské šampanské. To je, že v akom prostredí ten človek vyrastá, sa pohybuje, aká je dostupnosť, povedzme, alkoholu, cigariet v tom prostredí, do akej miery je konzumácia alkoholu alebo cigariet normalizovaná, to dieťa sa učí modelovým učením, čo vidí doma, má tendenciu považovať za normálne. Čiže keď žije v domácnosti, kde je normálne dať si večer pohár vína, tak to odkúka to dieťa a bude to považovať za normálne. Hej? Druhá vec je, že to je samozrejme rizikový faktor, potom jeden z viacerých, ktorý môže mať vplyv neskôršie na rozvoj závislosti napríklad. Ale jeden z viacerých iba. No a druhá vec je potom, že ako máme na Slovensku ako keby kultúrne zakorenené a normalizované pitie pri rôznych spoločenských príležitostiach, ako sú kadejaké oslavy, sviatky, silvestre, čo ja viem, všetko možné počas roka, kde je normálne si pripiť alkoholom a takmer sa to akože od ľudí ako keby očakáva, že si pripijú alkoholom. Áno, že nie je to úplne oslava, keď sme si nemohli pripiť. Presne. A pre tie deti ako keby, keďže ešte nemôžu si pripiť alkoholom, tak ponúkame alternatívu detského šampanského, čo v podstate iba upriamuje pozornosť na to, že keď človek už bude dospelý, už bude môcť konečne piť alkohol. Hej? Čiže to iba tieto alternatívy iba ešte viacej posilňujú, hej, toto špeciálne, že to je akože pri špeciálnej príležitosti predsa sa patrí si, alebo sa môže piť. Hej? A tým pádom jednak to dieťa je zvyknuté, že sa doma pri tých príležitostiach pije, hej, a jednak už len čaká, hej, alebo je taká akože hranica pomyselná, že keď už budeš veľký, už budeš aj ty môcť, hej, piť normálny alkohol. Čiže to je ako kontraproduktívne, samozrejme. No to sú také tie kultúrne tradície a nakoniec to máme aj v tom prípitku na zdravie. Ale to vychádza zase z tej histórie, kedy aj lekári kedysi doporučovali, ja neviem, seknúť žilou, keď bola choroba, alebo naozaj ešte do nedávna sa alkohol aj v nejakých tých tinktúrach v lekárniach predával bylinkových s tým, že je to ako liek. No ale to zase, preto ja hovorím, keď k niečomu takýmto... Sú veci, kde vieme povedať istú pravdepodobnosť. A ja sa tomu nevyhýbam. Možno áno, možno nie, je tam riziko. Ale sú veci, ktoré sú už dneska jasne preukázané, že teda alkohol je karcinogén, je takéto, spôsobuje. Takže už a je jasne preukázané, že ako samotný liek nie je. Robíme dostatočnú osvetu? Robíme ju napríklad aj teraz. Hej, akože osveta je jedným z faktorov tej prevencie a stále najdôležitejšia je tá regulácia, ale potom je dobre pracovať s deťmi, je dobré učiť ich také akože životné zručnosti, sociálne zručnosti, zručnosti odmietania a tak. Je dobré hovoriť s dospelými, aby sa v domácnostiach nevyskytoval alkohol. My akože sa snažíme robiť, čo môžeme a ako keby máme nejaké aj také právne záväzné dokumenty na Slovensku ako Národný akčný plán pre problémy s alkoholom a Národnú protidrogovú stratégiu, ktoré v sebe zahŕňajú aj nejaké akože preventívne postupy, ktoré v rôznych rezortoch v rôznej intenzite sa vykonávajú.
ťažko budem hodnotiť, že kde a ako efektívne. My sa snažíme aj ako keby oslovovať médiá s tou preventívnou témou a osvetovou témou relatívne často, tak sa snažíme, robíme, čo môžeme. No. By ste sa chceli ešte spýtať? Niekedy to nebolo, používal sa ten alkohol, v podstate aj lekári, aj tak ďalej sa hovorilo. Ale že takisto, že teraz vlastne myslím, že Gábor Mate to povedal, že je veľký preukázané vlastne v z toho, že trauma a závislosť, vlastne závislosť ako spôsob samoregulácie. Ja sa len chcem opýtať, že v prípade, keď liečite, že akú časť toho venujete tomu základnému problému, lebo predpokladám, že to treba vyliečiť, lebo ak to sa nevylieči, tak sa to môže vrácať. Hej, značnú časť venujeme základnému problému, ale tu treba zase uviesť na pravú mieru, že nie trauma sama o sebe je ako keby izolovanou príčinou rozvoja závislosti, že tam prichádza do úvahy viacero rizikových faktorov a iba jedným z nich je trauma. A nedá sa povedať zďaleka, že by väčšina ľudí, s ktorými my pracujeme v praxi, niečo také v tej svojej anamnéze ako mala. Hej? Že tá trauma, nestretávame sa s tým veľmi často. My sme sa dokonca predtým Ešte máme rozprávali. otázku? Ešte máme otázku, nech sa páči. Viete nám presne, ktoré tie rizikové faktory sú okrem toho? Hej, áno, hej. Jeden rizikový faktor je napríklad dedičnosť, genetická dispozícia, to je jeden z rizikových faktorov, ale neznamená to, že ak ju máte, tak sa u vás závislosť rozvinie. Potom sú ďalšie. Tie, o ktorých sme tu napríklad hovorili, ako keby také, ktoré idú navrúť tomu prostrediu. Hej? Čiže v akom prostredí sa ten človek pohybuje, v akom vyrastá. Či je to v prostredí, kde je dostupný alkohol, kde je to proste kultúrne OK si vypiť. Hej? Potom ďalšie rizikové faktory môže byť nejaká osobnostná dispozícia človeka. Hej? Že niekto je taký náchylnejší alebo taký proste viacej má tendenciu reagovať v stresovej situácii nejakým spôsobom a tak. Hej? A potom samozrejme náročná životná situácia môže byť rizikový faktor. To sú napríklad úmrtie v rodine alebo ťažká choroba. Hej? Čiže u človeka, u ktorého sa spojí ako keby viacej rizikových faktorov, tam je väčšia šanca, že tá choroba prepukne, ale zase do toho vstupujú aj niektoré tzv. Protektívne alebo ochranné faktory, že rôzne ľudia majú ako keby, alebo sú takí ľudia, ktorí majú takú osobnostnú dispozíciu, že jednoducho vedia lepšie zvládnuť záťaž, alebo že majú konštruktívnejší spôsob zvládania záťaže ako iní ľudia a tí potom sú naopak v menšom riziku. No, ja by som doplnil Zuzku, áno, je to tak. A okrem toho, ale k tým protektívnym faktorom, to sú interné, externé. Tie vnútorné často nestačia, na to sa odvoláva. Treba robiť aj alkohol pri lepšiu osvetu. Tá osveta u nás vedia ľudia, že treba fajčenie škodí zdraviu, alkohol. Napriek tomu fajčia, začínajú a mnohí aj začínajú piť. Čiže toto nestačí. Tá osveta samotná to nevyrieši. Klasicky to bolo, keď sa stala tá dopravná nehoda na Zochovej, vtedy bol obrovský tlak posunúť vek, urobiť nejaké opatrenia, aby tá dostupnosť alkoholu nebola. A potom sa ozvala, ja som bol v debate pani poslanky a povedal, lebo v mnohých krajinách nie je predstaviteľné, aby na benzínových pumpách, teda čerpacích, sa predával alkohol. A chodia tam ľudia. Sa ozvala a povedala, veď to ja, keď potrebujem si v noci ísť treba zo jednej na tú pumpu, my sme proti tomu. A rozhodujú o tomto poslanci, nie lekári, alebo ja neviem. Čiže tá tendencia je aj protektívny faktor, aké sú tie prostredie vonkajšie, tá regulácia, preto tie krajiny sa ukázalo, kde im to náboženstvo neumožňuje, tak nemajú, ja som bol na takej globálnej tejto VHO o znižovaní poškodenia alkoholom vo svete. Je to iniciatíva, program a tí povedali, my tento z arabských krajín problém nemáme, to je problém vás, západných krajín. To si vyriešte, my máme iné problémy s inými závislosťami. Čiže aj to je, a napríklad jeden z protektívnych faktorov aj u nás je religiozita. V rodinách, kde je zvýšená taká tá religiozita, aj teda vo vzťahu k alkoholu, to sa premieta, je to jeden z protektívnych faktorov, aj na tej rodinnej úrovni. Ale sám nestačí.
Ja si pamätám, že bol chlapec, kde boli všetci veľmi nábožní, chodili do kostola, on robil ministranta, jeho súrodenci nepodľahli drogám, z neho sa stal závislý od... Čiže je to len protektívne, ale nie je to 100%. Čiže aj v slušných rodinách, v tých, kde teda nie je vzor pijana alebo užívateľ fajčiara a tak ďalej, sa to môže bohužiaľ stať. Čiže tam tú istotu nemáme. No a v názve prednášky sme mali aj teda závislosti a vzťah k športu. Tak by sme Máme otázku. mohli toho... Neviem, či... Otázku? Tak dajme otázku. Otázku predostníme. Takže napríklad s väčšou frekvenciou rôznych psychiatrických diagnóz, najmä taktiež u mladých ľudí, určite sa častejšie predpisujú anxiolitika, napríklad benzodiazepíny, ako to máme s tým, alebo so závislosťou od benzodiazepínov. Máme ju. Takto. Národné centrum zdravotníckych informácií robí každý rok taký štatistický výstup o tom, že aké množstva liekov sa predpisujú. Hej. Spotreba humánnych liekov sa to volá ten materiál. A oni tam majú tie lieky rozdelené do rôznych kategórií a sú tam aj kategória teda anxiolytika, sedatíva, hypnotika. Hej. A tam sa ukazuje, že naozaj na Slovensku sa spotreba týchto liekov drží na veľmi vysokej úrovni, že dohromady za rok sa predpíše až okolo, keď kombinujeme tie sedatíva, hypnotika s tými anxiolytikami, až okolo 6 miliónov balení takýchto liekov. Čiže je to obrovské množstvo. Stretávame sa s tým, hej. To je problém, veľmi zaujímavá, ale to by bolo zase na veľmi dlhú diskusiu, ale faktom teraz, čo je zaujímavé, že vyšla s tým Dôvera, oni si urobili tú analýzu, my o tom vieme, sme na to ich poukazovali, že chodí ten človek k viacerým lekárom si nechať predpísať liek na spanie, tá jedna dávka je zrazu, on má 3 dávky na tú dobu a evidentne tam už je problém so závislosťou. Na druhej strane práve v tomto porovnaní sme medzinárodne nepatríme krajinami s najväčším predpisom a spotrebou na hlavu. Češi sú už ďalej, pokiaľ ide o tieto sedatíva a hypnotika, že je tam veľké riziko závislosti, oni by sa nemali dlhšie užívať ako 2 týždne. Ale na druhej strane my rozlišujeme, a ja teda sa k tomu prikláňam, že je rozdiel medzi nekontrolovaným užívaním, keď dochádza k tej typickej závislosti, čo je strata kontroly, že musí zvyšovať dávku a že očakáva taký ten porciu eufórie, ako keď niekto, hoci by sa to malo riešiť tá základná príčina, keď sa aj nerieši, ale užíva trebárs aj starší človek 1 tabletku z Opiklonu na noc roky a nič viacej v tých predpísaných dávkach, tak tam v podstate nie je poškodenie. Je tam riziko do istej miery a čím je človek starší, tam potom v noci spadne a zlomí si nohu a tak. Toto sa vie, je to rizikový liek. Ale takých tých závislostí, že to ide ako pri alkohole a pri iných drogách do vysokých dávok a k ťažkým abstinenčným príznakom, tam nie je. Ale je to problém, rozhodne neriešime to len my, ale aj inde. A prečo to stúpa? Je to najrýchlejší spôsob úľavy. Takto to došlo aj s tými opiátmi, aj s liekmi na bolesť, to, čo ste sa pýtali v tých Spojených štátoch, voľne na predpis, rýchle lekár predpísal, alebo si to kúpil a to prešlo. Len sa základná príčina sa nevyriešila, potom už sa to rozbehlo. Ešte sme mali ďalšiu otázku, nech sa páči. Považujeme veľmi podľa potrebnú protektívnu funkciu škôl v rámci toho, ako vplyva na mladých, ako nebrák robí. V minulosti v rámci 90. rokov tá situácia nebola nejaká, a či je nejaký program toho, ako na školách edukovať tých profesorov, ako vplyvať na mladých, ako povedzme spozorovať problematiku, ktorá na tej škole je. A či je tam nejaký progres toho. V minulosti to bolo slabé a či sa to nekam pozitívne posúvať. No, na školách by mali byť koordinátori prevencie. Domnievam sa, že fungujú koordinátori prevencie v školskom prostredí. A opäť sa vrátim k tomu, že stále tým akože najsilnejším mechanizmom prevencie je stále tá regulácia.
vždy to takto je jednoducho. A potom na tej škole samozrejme má zmysel robiť nejaké preventívne aktivity. Mali by to mať na starosti tí koordinátori prevencie v školách a školských zariadeniach a mali by byť tie preventívne programy na školách viacej zamerané na všeobecné získavanie životných zručností, než priamo na diskusiu o alkohole alebo o drogách. To už roky existuje tá zdravá škola. Ja osobne trošku sa zastávam, teda nie zastávam sa tých pedagógov, pretože oni majú strašne veľa povinností. Oni to robia, ale ten rámec časový je tam o mnoho menší, ako je to v tej rodine. Veľmi často, keď aj k nám sa dostali potom mladiství pacienti, tak ročia, prečo škola? No ale veď bol doma, viac času je doma a ten učiteľ nemá pri tom množstve detí. Oni tú svoju časť splnia a práve napríklad teraz školy upozorňujú na to, že nikotínové vrecká u, čo ja viem, šiestakov, siedmakov sa veľmi rozbehli. A tie deti sú potom nesústredené, skrátka zistili, že sú závislé, cez hodinu to užívajú, tak oslovili aj ministerstvo zdravotníctva, čo s tým. My sme navrhovali urobiť screening. Dá sa to, lebo ten rodič to nemá šancu zase naopak zistiť. Oni totiž si im zvyšujú výkon. Keď už sa stane závislý, bez toho mu klesá schopnosť sa učiť, bez toho nikotínu. A to sú silné dávky, koncentrované a rýchle sa to vstrebáva z tých vrecúšok na rozdiel od iných. A nie je to vidieť. Ten rodič inak takto vycítil z vlasov, z oblečenia, aha, asi si niekde bola, alebo bol, ten sa vyhovára. Skrátka, viac tam nepoješ. Ale toto sa nezistí. Čiže zistí to až potom a skôr to v škole sa dozvie od spolužiakov nejak ten učiteľ. No a teraz chceli akciu. No lenže pediatrov je málo. Pediatrov u nás je viac jak v Čechách a v Čechách majú veľký tento, ak by ste si pozreli teraz Respekt, kráľovstvo za pediatra. Nemajú pediatrov. Screeningom sa dá dokázať v moči, či náhodou v rámci preventívnych prehliadok to dieťa neužíva nikotínové výrobky. To znamená 12, 14, 16 ročný. No len to ako kapacitne nie sme schopní my ako zdravotníci. Čiže je to ťažké, tak to poviem. Aj pre toho rodiča, v tomto prípade aj pre rodiča, naopak títo signalizujú, no asi tak. Nech sa páči. Príklad je poklad pre liečba alkoholizmu a vôbec máme to poznám riadne to na spátky svojich táto slúdne si tak jedno ide o to, že slúdne to bolo tam. Ale keď to nie je slúdne, tam to tam páči. Na sa je, že to je vyššie 12 000 eur. 10 začali. Tam nemáte ani povinné zdravotné poistenie, či tam si platíte liečbu vo všeobecnosti, nie len závislosti, ale hocičoho ďalšieho. No. No, to je, hej, ale tá otázka potom stojí tak, že prečo poskytneme liečbu človeku, ktorý vieme, že má trebárs infarkt a on fajčí a má to z toho fajčenia. Áno, aj liečbu. To je už otázka naozaj tej solidarity, to nie je len u nás, to aj v rámci Európskej únie. To by sme potom, ako môžeme sa dohodnú tak poslanci, hoci by to bol asi problém, ja som tak počul na tých európskych toto urobiť, ale tak potom by sa to muselo urobiť aj s inými a to by zase tí voliči ľudia, keď by tieto dôsledky všetky videli, tak potom by zase za to neboli. Že tak ako ja, prečo mám prestať piť za to, že mám cirrózu pečene, keď ja sa liečiť nechcem, prečo mám platiť? A vôbec tie všetky. Viete, ono je to komplikované aj presadiť. V tej Amerike tam to bolo už odjak živa, že za všetko sa platí, no u nás si to neviem predstaviť. A potom aj tá úmrtnosť, to už je zase takéto ľudské, keby sme to takto zobrali. Lebo, viete, zase veľa ľudí sa vylieči. Veľa ľudí sa vylieči abstinuje. My sme zistili, my máme práve problém s tým, že najväčšie recidív je pri závislosti od alkoholu, lebo sú všade oslovovaní.
reklamou, nepriamo. Tak. Už pri drogách sme mali o mnoho lepšie, keď sme sledovali po 3 rokoch liečby, že ako tí ľudia pritom ťažkí užívateľia drog, ale aj z tých alkoholíkov veľa, 20-40 rokov abstinuje, to sú množstva ľudí. Len vždycky, kto robí problém, sú tí, ktorí práve pijú. A ten problém je u všetkých, aj teraz, čo sa týka drog v doprave, že oni nie, že seba len robia problém a zdravotníctvo, ale ohrozujú ostatných. Sú agresívni, nedávajú pozor, to sú tie aj neúmyselné zavitia. Toto je to, čo sa v tom komplexe zdôrazňuje, že to nie je otázka len individuálneho problému a preto aj tie regulácie nejaké zákonné musia byť, lebo vedia, že fungujú v štátoch, kde je to prísnejšie, lebo ohrozujú okolie. Deti, dospelých a tak ďalej. No ale viete, ale toto zase to je vec. Ako sa dohodne spoločnosť? Toto my ako zdravotníci. No tam by to bolo ťažké, potom ale potom by si aj ľudia, ktorí sedia veľa pri počítači, by sa im nepreplatila liečba chrbtice, alebo neviem, keby sme išli. Sú všeobecne záväzné nariadenia. Aj či je to senec, či je to reca, alebo kdekoľvek grob. Tak ako sa dohodnú a ako to potom presadzujú? Či teda ja neviem, aj tá rodina, ak je to mladiství, či sa chodí na tie diskotéky a kontroluje sa, či sa tam konzumuje alkohol a ak tí mladiství konzumujú. Napríklad v západných krajinách bežne zoberú licenciu tomu, kto to predáva. No, u nás nikomu nezobrali nikdy licenciu. A aj tie licencie sú veľmi obmedzené, není možné hoci kde predávať. Alkohol vám to bez dverám. Vieme.sk. Áno, tam sú prísne. Takže tam skontroluje, aj keď je 50 ročný, že či má ten vek, aby nebola diskriminácia, každý musí ukázať, keď vstupuje do baru. A u nás to je inak, no ale tam majú aj akože nízku dostupnosť, lebo v bežných potravinách v Spojených štátoch si nekúpite alkohol okrem piva žiadny, hej. Hej, presne, no. A to je zvyšovanie dostupnosti a tým pádom regulácia. Teda. Máme ešte nejakú otázku? Ja len som chcela vedieť, teda keď liečite závislosť konkrétne na alkoholovú, lebo tak, jak vravíte, teda alkohol nám vie do očí však kdekoľvek. Máte nejaké poznatky od tých ľudí, ktorí povedzme už sú akože vyliečení, abstinujúci dlhšiu dobu, robí im to problémy, lebo ide do obchodu bežných potravín a prečo alebo musí prejsť, hej, okolo. Už keď sa naučí, že v tejto uličke je alkohol, tomu sa vyhýba, tak oni z marketingového hľadiska vám to celé prehodí. Áno, jasné, hej. Na to narazíte. Ako je to v tej praxi u týchto ľudí? Záleží to od, by som povedala, dĺžky abstinencie, že v takom tom úvodnom štádiu, ale to úvodné štádium si nepredstavujte, že to sú 2 týždne, to neraz býva prvý rok, 2, 3 roky, že naozaj ten človek má takú akože zvýšenú vnímavosť aj na, povedzme, reklamu alkoholovú, aj nedobre sa cíti, keď ide v potravinách, že mu to vyslovene spôsobuje napríklad chute na pitie, hej. Ale postupne, keď ako keby sa to spojenie neposilňuje, čiže keď po tých chutiach nenasleduje konzumácia alkoholu, tak oni postupne vyhasnú. Hej. Čiže ľudia, ktorí už akože dlhé roky abstinujú, 5, 10, 20 rokov, už také ťažkosti nemajú a môžu bez problémov sa pohybovať v prostredí, kde že napríklad si idú sadnúť do kaviarne, kde niektorí iní ľudia aj pijú, ale on už nemá tie ťažkosti, hej, že by mu to spôsobovalo chute, ale samozrejme v tých úvodných fázach, ktoré môžu trvať do niekoľko rokov, to tam býva časté. Ešte máme jednu otázku, nech sa páči. Čo sa týka, teda vieme, že mozog sa vyvíja do 25 rokov života, hej? A taktiež vieme, že napríklad závislosť spôsobuje zmenšenie prefrontálneho kortexu. Vieme to, že vieme napríklad to, že marihuana konkrétne taktiež nepriazne vplýva na vyvíjajúci mozog. Máte vy skúsenosti s mladistvými, u ktorých bolo chronické užívanie marihuany od
od ranného veku, teda ešte, dajme tomu, nejaké tie tínedžerský vek. Na čo sa pýtate presne? Pýtam sa, aké máte skúsenosti s poškodením. Vývinovým poškodením. U mladistvých, ktorí používajú marihuanu. No, Vyložené, či je to nejako kvantifikovateľné, či je to vidieť, a či sa to dá nejako kvantifikovať. akože u dlhoročných užívateľov marihuany, u ľudí, ktorí sú ťažko závislí od marihuany, takých, ktorí fajčia povedzme každodenne alebo aj niekoľkokrát denne marihuanu, hej, a je to akože evidentný devastačný vplyv má tá marihuana na kognitívne funkcie, tam je zhoršená pozornosť, krátkodobá pamäť, takí sú, na to je také akože ľudové slovo, nie je odborné, ospravedlňujem sa, taký vymletý sa tomu hovorí, hej, že taký, no skrátka, taký amotivačný syndrom, nemá záujem o iné veci v živote, iba sa sústredí na tú marihuanu, tak neviem, či na toto sa pýtate, ale takéto skúsenosti máme. No, tu tie zobrazovacie metódy MRI preukázali, že áno, dochádza tam k zaostávaniu a k deformitám, teda vývinovým v tom prefrontálnom lóbe mozgu. A len ako to nie sú, by som povedal, 100% kvantifikovateľné, tak ako teda by sme chceli, ako keď sa, ja neviem, meria teplota alebo tumoru a podobne, alebo glykémia. Čiže to tak ďaleko tá veda v tomto nie je. Ale že k tým zmenám tam dochádza, to je pravda. Väčšinou aj presne ten vývin sa spomalí psychicky v dôsledku práve týchto zmien. A sú ale dva typy, a to bola aj otázka predtým v tej súvislosti, že ako sa skúmajú aj pri tých sedatívach, že či tam bola príčiny, ktoré k tomu viedli mnohorazí. Lebo naozaj máme dva typy ľudí, ktorí sa stanú závislí aj v prípade marihuany, ale aj v iných závislostiach. Jednak sú to takí, ktorí začínajú tak spoločensky užívať v partii, či už drogu, alebo alkohol, alebo fajčiť. Ale potom sú druhí, ktorí zistia, že im to spôsobuje úľavu pri ich problémoch. A v prípade marihuany je veľká skupina takých, u ktorých sa v tom dospievajúcom veku začínajú objavovať príznaky duševných porúch, depresie, rôzne iné. A tam potom sa celkové zmení, a to je práve ten problém rozlíšiť aj v tých zmenách na tých zobrazovacích metódach v mozgu, do akej miery je to spôsobené tou dispozíciou a tou chorobou, kvôli ktorej on našiel úľavu v tom, že si vypije, alebo teda pri marihuane to typické, a do akej miery je to spôsobené tou látkou. U tých, u ktorých nie je táto dispozícia, u tých, u ktorých je, tam potom postupne sa objavia, či už je to depresívna porucha, ktorá ide popri závislosti, aj keď prestane s vekom alebo po liečbe fajčiť marihuanu, tak sa zistí, že má tú poruchu a tam potom je liečba antidepresívami. U tých druhých, u ktorých tá závislosť, ak sa teda prestane užívať marihuanu a sa teda z toho dostane, tak zase dobehne potom, je schopný aj ten mozog dozrieť. A my vieme, on to ako keby bol výpadok, typicky ako keby bol o 3-4 roky pozadu na strednej škole, na vysokej, ale pokiaľ teda prestane a intelektové na to má, tak je to schopný dobehnúť postupne. Čiže to sú tí, ktorí majú takýto. To vieme z tých klinických, aj to vieme, že takto to prebieha. Máme ešte nejakú otázku teda z publika? Ak nemáme, aspoň si spomeňme teda ten šport, lebo sme v názve dnešného podujatia máme, že závislosť a vzťah k športu. Môžeme byť závislí aj na športe? No, závislosť a vzťah k športu je trocha širší problém ako to, že či môžeme byť závislí od športu. V každom prípade dá sa diskutovať o viacerých veciach, dá sa diskutovať o tom, že či šport môže byť takým akože protektívnym faktorom, alebo či má nejaký zmysel v prevencii závislosti. Dá sa diskutovať o tom, že
či sa závislosť alebo užívanie psychoaktívnych látok vyskytujú medzi športovcami. A potom dá sa diskutovať aj o tom, že či nadmerné športovanie nemôže mať charakteristiky podobné závislosti. Tak teraz na čo presne by ste sa chceli zamerať? Ja som sa v prvom rade chcela zamerať presne na to, že napríklad niekto, kto bol závislý napríklad na nejakej droge, keď sa z nej dostane, začne športovať, či znovu sa nevie, či mu ten šport nie je takou náhradou tej drogy, ktorú zase nejak excesívne sa jej venuje. No, v praxi vám poviem, v liečbe závislosti sa v abstinencii odporúča ľuďom športová aktivita. Aj my ju odporúčame, aj vlastným príkladom sa snažíme ich motivovať viacerí. Ten šport má zmysel pre nich na to, aby sa ako keby lepšie cítili, aby im to štruktúruje čas a im to proste dáva akože kontakty s ľuďmi bezpečné a tak ďalej. Čiže akože má to svoj význam. Nestretla som sa ja s tým, že by ako keby sa v tom športe ten človek tak nadmerne na to zameral, že by to malo charakteristiky nejakej závislosti alebo že by mu to škodilo. Treba povedať, že aj Svetová zdravotnícka organizácia šport odporúča 150 minút aerobnej aktivity do týždňa a dvakrát 20-30 minút silového tréningu do týždňa. Čiže toto je to, čo by nielen akože abstinent, ale bežný človek mal absolvovať a my to naozaj odporúčame a má to zmysel a pomáha to tým ľuďom. Tak. Hej, no ale inak aj v médiách sa objavuje tá diagnóza, že závislosť od cvičenia, od športu. Až na skupinu jedných, to sú vlastne aj poruchy stravovania, kde okrem iného ten človek častejšie u žien, ale aj u mužov to býva, sa snaží mať čo najnižšiu váhu, lebo má predstavu, že stále je obézny, pritom má 30 kg a veľa kvôli tomu aj športuje. To je jedna z metód, ako tú váhu znižiť, čo je už ale ťažký chorobný stav. Tak ako samotné športovanie, pokiaľ ten človek aj fyzicky je zdravý, nie je preukázané, že by to bola, preto to ani nie je ani medzi závislosťami. Ako závislosť ako taká, hoci sa to skúma, tak ako závislosť od nakupovania, závislosť od sexu a podobne, nie sú preto dostatok dôkazov, že by toto mohlo byť. Ale sa to skúma hlavne psychológovia a veľmi známa je budapešťanská skupina v St. Laurent University v Budapešti. A ja som bol v Európska adiktologická konferencia, kde je teda koncentrované množstvo, bola práve sekcia aj o takýchto závislostiach a práve ten kolega, profesor z tejto, ktorý roky aj vytvoril taký dotazník, ako zisťovať túto závislosť, teraz prišiel s tým, že sa to nepreukázalo, že by to mohla byť závislosť. Čo bolo veľmi pekné od neho, že teda aj prišiel s týmto na základe tých jeho výskumov. A skôr, ja hovorím, áno, my sme závislí od pohybu. My sa musíme hýbať, lebo sa aj preukázalo, že keď sa človek nehýba, tak narastá počet chorôb, ako je diabetes 2. typu a všetko, čo s tým súvisí, kardiovaskulárne, ani nemusí byť obézny, ale keď sa nehýbe dostatočne, tak je zvýšené riziko týchto ochorení. A naopak. Čiže a tak sme aj geneticky vlastne disponovaní, že máme sa viacej hýbať, ale ten štýl života momentálne je častejšie sedavé zamestnanie u veľkej časti populácie s nedostatkom pohybu. Aj keď sa treba zdravo stravuje, ale toto chýba tomu telu. A čo skôr, a toto sme aj párkrát aj publikovali, keď už hovoríme, je to závislosť od fyzickej lenivosti. Lebo naozaj donútiť sa k tomu, keď viem, že mal by som, aj mi to lekár odporučil, sa viacej hýbať, viacej športovať. Na to existujú v škandinávskych krajinách tzv. Zelené recepty, kde predpíše ten lekár všeobecný, alebo aj špecialista všeobecný, rodinný lekár prakticky, mali by ste sa hýbať, chodiť toľko a toľko do džimu a
veľmi dôležité sú práve tie aerobné aktivity, to znamená lyžovanie, bicyklovanie, behanie alebo Nordic walking, chôdza, ale pravidelná. Čiže od toho sme závislí, lebo to by sme mali, tak od jedla sme závislí. No. Keď to nerobíme, tak sa to skôr či neskôr prejaví a je veľmi pohodlné použiť pohyblivé schody v tom centre a neísť po schodoch. V poslednej dobe, keď človek aj ide na nejaké letisko, tak vidí veľa tých štíhlych ľudí, ktorí väčšinou teda na to majú, idú po schodoch. Nejdú teda po tých klasických kamenných, nejdú po eskalátoroch, hoci by mohli ísť. A toto vo všetkých tých činnostiach, aby si udržali tú fyzické zdravie a tú kvalitu života čo najdlhšie. My máme najhoršie okolo 50-ky, väčšina populácie už má nejaké chronické choroby, kde je to práve nedostatkom pohybu, okrem iného. Dobre, a už sa rozprávame teda dosť dlho, ale mohli by sme si tak na záver si to zhrnúť na nejaké možno od vás odporúčanie, či už z pohľadu teda adiktológie, alebo aj možno z pohľadu takého zdravého životného štýlu, aby sme neboli závislí a aby sme sa dožili dobrého veku v čo najlepšom zdraví. Aké je to odporúčanie? Asi by ste začali tým športom, to už sme si povedali. Ja by som povedal, neužívať látky, ktoré sú teda rizikové, to znamená nepiť, nefajčiť, pohybovať sa z tohto pohľadu, pravidelne spať. Jeden z veľkých tých faktorov rizikových je práve trojsmenka. Viete, máme najvyššiu trojsmennosť a tam sa zase štúdie preukázali, že je to jeden hypertenzia, kardiovaskulárne, onkologické ochorenia. To si ľudia bohužiaľ nemôžu mnohí vybrať. Čiže mať tieto možnosti mnohí ľudia nemajú. Ešte jedným takým tým rizikovým faktorom je chudoba. Chudoba ekonomicky, bohužiaľ. No, čiže ale kto má tieto možnosti, aspoň také tie priemerné, toto všetko dodržiavať a teda aj chodiť na preventívne prehliadky, čo je tiež dôležité. A mať také tie sociálne kontakty, mať nejaké tie svoje záľuby, kde sa stretne s ľuďmi v nejakej tej aktivite, ktorá je príjemná, neviem, chodiť do nejaké ručné práce, alebo umelecké, alebo čokoľvek, športové, to už je jedno. A neprejedať sa, samozrejme. Hej, čiže nefajčiť, nepiť, neprejedať sa, snažiť sa mať vyváženú stravu, mať ako dostatok spánku a mať spoločenské kontakty. Hej, no. Poznám jednu pesničku, kde sa spievať 8 hodín spať, 8 hodín robiť, 8 hodín odpočívať. Hej, to by bolo krásne, keby sa to tak dalo. Hlavne s tým odpočinkom, no. Myslím si, že my sme to tu aj celkom pekne zvládli. Mali sme tu len vodu, nefajčili sme, prišli ste sem robiť niečo iné, vzdelávať sa, čo je istým spôsobom aj celkom dobre vyvážený čas, aj istým spôsobom splnenie si nejakého koníčka. Sme v spoločnosti, príjemne sme strávili dnešný čas. Veľmi pekne ďakujem, že ste dnes sem prišli. Veľmi pekne naozaj ďakujeme našim vzácnym hosťom, že sme sa od nich dnes mohli dozvedieť veľa zaujímavého. A hádam sa vidíme nie naposledy. My ďakujeme za pozvanie. Erike. Ak by ste sa ešte chceli teda neformálne porozprávať, nech sa páči. Ešte jednu otázku, ak môžem. Spomínali ste, že nemáme dostatok pediatrov. Predpokladám, a myslím, že som nie ďaleko od pravdy, že nemáme ani dostatok psychológov, detských psychológov, narastajú nám rôzne veci. Psychológov máme prebytok. Psychológov máme fúru. Psychológov máme fúru, čo je ale väčší problém je, akože by som povedala, individuálna odborná erudícia týchto psychológov a ich vzdelávanie. A čo máme ešte ďalší problém je dostupnosť tých služieb vzhľadom na to, že koľky napríklad pracujú tak, že majú zmluvy so zdravotnými poisťovňami a že nie je tam potrebné doplácať absurdné akože výšky financií za napríklad
konzultáciu bežnú alebo psychoterapiu. Hej. Ale máme aj spolky, hej, povedzme Liga za duševné zdravie. Vieme, a do akej miery momentálne využívame skúsenosti tých, ktorí si prešli závislosťou, či už závislí, vôbec sme sa nedotkli skupiny spoluzávislých, a či práve týchto závislých, ktorí abstinujú, nie je to akákoľvek závislosť, vieme viacej zapojiť do tej osvety, či už na tých školách, jak tu bolo, hej, pretože z tej praxe ten človek to dáva inak. Ja to mám zažité a ja to viem inak podať, ako keď to podá nejaký oficiálny kanál. Neviem, možno sa mýlim, ale možno že by to bolo aj dostupné, lebo si myslím, že takíto ľudia, ak je niekto závislý, možno majú aj problém vrátiť sa do toho pracovného života, že im to nejakú dobu trvá a určitým, takto by sa im mohla dať šanca, či už na živnosť, alebo ja neviem, ako dať niečo naspäť tej spoločnosti a pomôcť jej. Tá myšlienka nie je zlá, že ono sa také pokusy robili, len to by nevyriešilo tu tie kapacitné, čo ste povedali, že máme málo. S tými školami to je jedno obrovské riziko. My sme boli upozornení a nakoniec sme to aj videli. Hlavne to sú ešte mladí ľudia. Jeden z príčin, prečo začínajú užívať rôzne látky, aj predčasne alkohol a opíjať sa, je, že oni hľadajú zrušenie. Často sú to tí, ktorí sú šikovní a intelektové práve nadpriemerné deti. Toto sa zistilo. To sú tí tzv. Novelty seekers. A oni chcú niečo zažiť, neviem, lisohlávku, alebo dať si trochu, však to sa mi nič nestane. A má pravdu, že nemusí sa mu stať. No a keď tam potom príde takýto, a teraz porozpráva to sú už abstinujúci, čo všetko zažil, lebo také pokusy sa robili, že ich vodia rôzne občianske združenia a on tam rozpráva a kde čo všetko zažil. To je dramatické, ako v akčnom filme. A tí, ktorí tie sklony majú, tak tí práve si z toho zoberú, ale však jak sa z toho dostal a aký je teraz populárny. Tak nás upozorňovali, aby sme toto nerobili. Takej glorifikácii toho človeka, hej, a že nie je vhodné v tom prostredí. Čiže čo sa týka škôl, to je toto. A to využitie potom, no len tam tých psychológov, ono totiž, aj keby boli, ich je veľa, ale nerobia práve tú klinickú prácu. Oni robia všade inde. Toto je veľmi zložité, lebo je to časové náročné a to je jeden z dôvodov, prečo sa vo veľkom predpisujú lieky aj v tých krajinách, ako ja neviem, Spojené štáty, no, lebo kapacitne je to veľmi drahá terapia. Tam časové je to náročné. To jedno sedenie trvá minimálne tých 40 minút a malo by to byť minimálne raz do týždňa, ešte častejšie na začiatku. A teraz tá suma, aby si teda u nás to mohol z toho žiť ten psychológ, tá nie je malá. To sa pohybuje až do 100 eur niekde. Tak kto si to môže dovoliť? To kapacitne. Hej, a to je potom otázka, že aká je tá reálna dostupnosť. Jedna vec je, koľko tých ľudí máme, ale aká je tá reálna dostupnosť, keď si to v podstate takmer nikto nemôže dovoliť zaplatiť. Hej. No. Keď už je niekto taký v rodine, že napríklad má problém s tým alkoholom, odmietali oči podobne, môže byť nejaké rady alebo niečo, čo ako spôsob tomu človeku alebo ako k nemu pristupovať, alebo ako mu možno nejako pomôcť, aby stále dokola si dostáva do toho, že nájde nejakú robotu a dostane prvú výplatu, že začne piť. Zase je opustená, alebo stále to ide dokola, potom sa pohľadá s všetkým v rodine a tak, stále. Hej, no to je akože na dlhšiu debatu a možno, že keby akože ste potrebovali konkrétne, tak sa môžete potom na nás aj obrátiť, že by sa o tom môžeme porozprávať na dlhšie inokedy, ale vo všeobecnosti len tak akože načrtnem, že treba s tým človekom o tom ako keby hovoriť. Treba s tým hovoriť o tom, ale tak ako keby nemoralizujúco, hej, nekarhajúco, ale zároveň nastojčivo, hej, čiže dať najavo svoje znepokojenie, že je to proste vážny problém, hej, a ako keby dožadovať sa nejakej dohody, že aké kroky ten človek by bol schopný a ochotný podniknúť v tejto súvislosti, ale stále sa na to nastojčivo ako keby dopytovať a zároveň sa dohodnúť alebo vymyslieť nejaký proste systém, že keď nič
nie si ochotný v tejto súvislosti, tak potom bude následovať nejaká akcia z mojej strany, asi tak, hej. Ale chcelo by to dlhšiu diskusiu, to je v tomto prostredí asi nevieme úplne tak. Ja keď môžem, takto. Ja som abstinujúci alkoholik, možno by som vedel poradiť, alebo aspoň povedať, aké mám skúsenosti s tým. Existujú aj tu v Senci napríklad anonymní alkoholici. A vlastne ľudia, ktorí absolvujú nejaké liečenie trojmesačné, alebo dajme tu aj nejaký resox, tak majú možnosť popri tom, teda bez toho, aby platili, chodiť na takéto mítingy. To je veľmi, veľmi dôležité pre toho abstinujúceho alkoholika, či odprogramu alkoholu. Tu v Senci je to napríklad, ja chodím do Senca do Ivánky, dvakrát do týždňa, a s týmto sa dá ešte veľmi kvalitne a na alkohol človek predá. Áno, to máte určite pravdu, ale to je aj práve to využitie. Však my máme aj jednu kolegyňu, ktorá teda sama prešla, pani doktorka Cimbalová sa s tým nechtají, však ona aj v médiách vystupuje. Tam je jedna dôležitá vec, my máme tiež skupinu pre príbuzných, pre spoluzávislých. Sme to zaviedli, lebo ten dopyt bol veľký. Len čo je dôležité, však to bolo aj s tými faktormi, ako to vzniká, že dnes sa vie, že nie je jedna trajektória, ako sa človek stáva závislými, ako prebieha tá závislosť, ako z toho vyjde. Väčšinou je pravda, že je to jedna diagnóza, ale ten priebeh a potom terapia sa musí prispôsobovať, či je to geneticky, v akých podmienkach sa ten človek nachádza, aký má vek a tak ďalej a v akej je konštelácii aj v tej rodinnej. Takže nie je to také jednoduché a aj sú lieky, ktoré účasti zaberú, účasti nezaberú napriek tomu. Preto vravím, je to komplikovanejšie. Väčšinou ten, kto s tým prešiel, pozná tu svoj spôsob. A tí, ktorí týmto spôsobom podobne majú tú situáciu, tak im to veľmi pomáha. U tých ostatných treba hľadať iné spôsoby, ako teda tú situáciu. Ale čo je najčastejší dôvod, prečo prídu tí ľudia, tak toto my vidíme. Číslo 1 je nie to, že už mám, ja neviem, cirózu pečene alebo ťažké problémy zdravotné, ale preto, že dcéra mi nedovolí, aby som pristúpila k vnučke, že sa chce manželka so mnou rozviesť, že v práci kamaráti všetci ma opustili. Toto je ten silný motív, alebo v rodine. No. Len vravím, to je jedna z najčastejších a potom sú aj tie zdravotné, to už sa potom na 2., 3. mieste. A tu doplním, že áno, najčastejšie je to presne to, čo my vidíme, že ho dotlačila rodina do liečby a tu treba povedať, to je taký akože mýtus, sa veľa hovorí o tom, že pokiaľ on sám nepríde sám presvedčený, takže to nebude mať úspech. Naopak, my sa u väčšiny našich pacientov stretávame s tým, že ho dotlačila rodina a napriek tomu on, keď v rámci toho liečenia vytriezvie, tak on potom zistí, že to pre neho vlastne prináša benefity a ten úspech v liečbe je rovnaký, ako keby prišiel sám z vlastného presvedčenia. Ako on málo rád išiel na liečenie, teda po veľmi dobrej dobe sa ho podarilo to dostať, vtedy, keď sa v podstate sa utopil na priehrade a schomla tam mali hasiči. Nejaké cvičenie tak ho oživili, tak to bolo posledné, čo ho teda tam dodalo. A keď prišiel v liečenie, tak bral nejaké lieky a on, ja neviem, po 3 mesiacoch povedal, že skrátka s tými liekmi nevie nejak fungovať, prestávať, on to vydrží a postupne sa. Tam potom, ak to je človek, ktorý bol liečený, tak tam je dôležité dbať na to, aby pokračoval ako keby v takom doliečovaní aj po tej ústavnej liečbe, čiže on by mal niekam chodiť na nejaké psychoterapie alebo na svoje pomocné skupiny. Hej. A na to by bolo ako dobre u neho dbať, hej, že aby naozaj chodil buď na skupinovú terapiu alebo na svoju pomocnú skupinu minimálne takých 12 mesiacov. Ale opäť tá skúsenosť je taká, že preto sa hovorí, že je to chronické ochorenie, ale pokiaľ začne abstinovať, tak môže abstinovať 20-30 rokov. Ale zo začiatku v priemere na 3., 4. krát pri pokuse
aj odbornej pomoci abstinovať v priemere, sa rozbehne do toho dlhodobého. Sú aj takí šťastlivci, ktorí na prvý raz im to beží, ale to je už tá individuálna konštelácia, v akej ten človek je. Čiže nevzdávať to ani z jeho strany, ani zo strany rodiny. Znova ho do tej liečby sa snažiť dostať. Ale sú takí, ktorí si povedia, ja som to zažil. 2 malé deti, inžinier, vzdelaný, ciróza, žltý celý, prišiel priamo z hepatológie, žena plakala. Áno, ja to zvládnem sám, ja liečbu nepotrebujem, za pol roka bolo po ňom. Silné dôvody tam boli, maličké deti mali ho radi. To bol zhubný priebeh, tie priebehy sú bohužiaľ. Tie štatistiky, ktoré sme spomínali na začiatku, že oni boli ešte pred covidovom období spravené, alebo už je tam zohľadnené tieto rôzne, že podnik zatvorený, neviem, tie nápory, že tam 20 zamestnancov a tak ďalej, že tie štatistiky, že či zohľadnili aj tieto posledné. Tam tie, kde som hovorila o tých poklesoch, tak to sú aktuálne, to sú už po covidové. Hej. Z covidu vieme to, že mnohí ľudia zrecidivovali. Keď boli na home office, boli uzatvorení a nemali priateľov, takže ani telefonicky sa nemohli spojiť. Hoci my sme im ponúkali, ale 100 roky už abstinovali a nemali nikoho, tak tam práve recidivovali v tom covide. Ale bolo to pošta aj to, čo ja som teraz videl, tú správu, tak to je po covide. Ja som na toho pána zareagoval a veľmi veľa pomáha, to vlastne podľa mňa aj myšlienkou tejto besiedky je ten šport ako alternatíva zmeny životného štýlu. Je ten človek, predstaviť mu nejakú alternatívu, ako inak sa dá byť. Ja môžem, tak ja mám tieto svojou dlhoročnú závislosť a práve šport, preto ma to sem pritiahlo. Mi zachránil život. Aj on mal srdcovať, že to bolo On mal ešte právnu ešte bol. Konzistentne tlačiť. No, tam je to zložité, lebo tam sa naozaj odporúča, to je potom aj v rámci terapie, dať mu podmienky. Len je to veľmi zložité, aj takí boli, že dali podmienku, on skončil až na ulici a povedal, nechal aj rodinu a do liečby sa nedostal, nebol ochotný. Čiže je to veľmi zložité. S tými podmienkami to tak funguje, že tam si treba akože veľmi rozmyslieť, že aby človek bol konzistentný potom v ich dodržaní, hej. Čiže nie vyhražať sa rozvodom, keď viem, že sa aj tak nechcem s ním rozviesť, hej. Čiže naozaj dávať iba do takej miery, kde aj potom ako keby nastane tá odozva, kde som schopná ju zvládnuť. No, na druhej strane my aj upozorňujeme práve hlavne, keď sú to partnerky a sú tam malé deti a už je to neúnosné, že vy musíte chrániť seba a deti. Čiže naozaj to si musíte zvážiť, je to veľmi ťažké to rozhodnutie, ale pokiaľ teda on stále, bývajú to aj niekedy naopak, ale častejšie ten muž a stále či už berie drogy, alebo pije a robí zle tej rodine, ona nemá žiadnu ochranu a nie je ochotný sa liečiť. S tým, že dať mu tú perspektívu, ak teda dlhodobé a pôjdeš, u časti to funguje, u časti to nefunguje, tak potom prednostne tá matka alebo ten otec musí chrániť seba a tie deti, lebo by sa zničil. A to sa týka aj rodičov. No ale to je tá kategória, o ktorej sa málo rozpráva, to je tá spoluzávislosť. O tom sa veľa nediskutuje, hej? Áno. My vydávame všetkých, my varíme celé Slovensko, my máme farmu, ale o týchto veciach, ktoré sa na všetkých dotýkajú, o tých nemáme. Lebo to asi nezarába peniaze. Veľa partnerských párov používa teda aplikuje áno, manželské páry, na také nosejenie. A pomáham. Hej, áno. Ďakujeme veľmi pekne. Aj táto záverečná debata bola veľmi podnetná. Super, že ste sa aj zverili so svojimi osudmi. Nie je to určite jednoduché. Držíme palce. Ďakujeme, že ste prišli.